spiske určite 3,5 roka asi, kedy chodil brat na Lada a ja som chcel chodiť tiež, tak ma tatko zobral. Nie, nie, brat musel chodiť a ja som chcel. Sem tam si pozriem futbal, basketbal možno, ale nejaký obľúbený nemám. Ale sem tam idem, ale to je také skôr, že ma potom bolia záda dlho. Teraz momentálne pri dcere ani nič, no. Prídem domov a hráme sa. Babiky, autíčka nejaké, ktoré má rada. Dostal takú motorku od brácha, tak ju musím voziť po celom byte. Takže asi na taxikára. Ja tu nemám kamarádov, ale nie. Ja si myslím, že sme všetci partia, proste najobľúbenejšie, no tak máme tu Slovákov pár. Ale ja si myslím, že každý sa s každým tu baví a vychádza veľmi dobre. Pre zápasom ani nie, podľa pocitu, buď to je dobrá rozcvička, niekedy je fakt raz mesačne možno príde taká nejaká väčšia únava, že nespravím ani nič a funguje to aj tak, takže skôr podľa pocitu. Ak som prišiel do mužov, stále som musel meniť, ja som mal nejakú sedmičku najprv a 38. A potom v podstate tie čísla boli obsadené v mužoch, tak sa mi páčil Alešemský a dal som si 83 a nikto to nemal ani u nás v repre, že som to nemusel meniť.